Sníval se mi, že ležím vo vlasom hrobe. Nie, si tu a si živý. Sú všade. Čo? Muchy. Ľudia. Mŕtve muchy. A krv. Mŕtvi ľudia. Prečo som prežil? Ježiši Kriste, ty čo si chytil? Počkaj. Čo je? Čo sa deje? Filip. A čo s ním? Neviem, asi chytil nejaký vírus. Ale veď to vieme, preto sme mu odložili operáciu. Nie, toto nie je obyčajná chrípka. On zvracia krv, blúzni. Diana, potrebuje, aby si mi nachystala veci na odber krvi, dobre? Majka, potrebujem kyslík, dobre? Zožente mi ho a prineste mi ho. Počkaj, a aspoň tušíš, čo by to mohlo byť? Nie, netuším. Ale kým to zistím, tak potrebujem, aby si sa postaral o ostatných. Zvládneš to? Samozrejme, zvládam. Dobre, zriadíme infekčnú zónu, nevstupovať, nechodiť. Počula si primárku, Majka, kyslík, Diana, Počkaj, ty čo chceš robiť? Ja idem za ním. Ale to nemôžeš, veď si tehotná. Ja viem, ale ja proste o ňo neprídem, chápeš? A tak pošlom tam niekoho iného. Jednoducho, nie. To je vážne, nie. Tak potrebujeme... Niekoľko dní som žila s tým, že zomrel a nebola som pri ňom. Ak umrie teraz, idem s ním. Už som tu. Dobre. Tiško. Toto ti pomôže. Áno, ja viem. Áno, toto ti pomôže. Počkaj. Áno, počkaj, ty sa tu... Infekčná zóna. Ale, áno. Čo tu robíš? Som tam, kde ma potrebujú, nie? Nemáš hľadať Vicky? Teraz musím zachrániť kamoša. Neboj, kamo, všetko bude OK. Diagnoza. Ja neviem, ja zatiaľ nič neviem. On má silné horúčky, zvracia krv, má výsev na tele a krváca aj sliznica. Dobre, zvládla si to vynikajúco. Teraz prosím ťa, choď a povedz, ja, mi prinesú veci ja na odbery krvi. Ja sa o neho postaram. Ostávam pri ňom. Rebeka, ak mi teraz povieš, že som tehotná a mám odísť, tak ťa vyhodím von oknom. Proste ostávam s ním, rozumieš? Mám tu veci na odber krvi a kyslík. Pokoj. Všetko bude fajn. Andrew. Áno, som pri tebe.